Jazdu vlakom zorganizoval bratislavský Albatros klub. Názov má podľa lokomotívy, ktorá celú súpravu ťahala. Ide o historický párny rušeň z čias budovateľskej éry socializmu. V roku 1954 ho vo vtedajších závodoch Vladimíra Iliča Lenina v Plzni, dnešnej Škodovke, vyrobili ako štvrtý v sérii 15 takýchto mašín. Slúžil ako rýchlikový rušeň a tomu zodpovedali aj jeho konštrukčné parametre. Majú jednak veľký výkon, ktorý je 2700 koní a vedia jazdiť vlastne veľkou rýchlosťou. Konštrukčná rýchlosť tohoto rušňa je 120 km za hodinu. A čo sa týka historického vývoja, tak je to vlastne posledná konštrukčná skupina vozidiel skonštruovaných v bývalom Československu. Neslávnu dobu pripomínajú na rušni hviezdy. Inak je to krásny modročervený unikát. Zo všetkých 15 sa zachovali v bývalej republike iba 3. Funkčný je iba Albatros, ktorý zostal na Slovensku. Je to predovšetkým zásluhou členov Albatros klubu, ktorí svojmu koničku venujú všetok voľný čas. Párny rušeň majú správe už od roku 1990. Generálnej opravy sa dočkal v rokoch 2005 až 2009. Kedy sme mašinu vlastne mali do šrobika rozobratú. Následne sme ju vyskladali, poskladali. To, čo bolo zlé, sme opravili. To, čo bolo potrebné vyrobiť, sme vyrobili a vlastne od toho 2009 roku jazdíme v takomto stave s mašinou, kedy vyzerá tak, ako bola vyrobená v podstate. Albatros sa v plnej paráde predviedol aj v Prievidzi. Zatiaľ, čo cestujúci vyzbrojení sladkosťami od známeho prievidzkeho potravinárskeho závodu odišli do Bojníc, Albatros sa išiel otočiť. Bol to unikátny zážitok pre niekoľkých domorodcov, ale aj nás. Zistili sme, že Prievidza má ojedinelý triangel, kde sa lokomotíva otočí bez toho, aby sa menilo poradie vagónov. Tak sme najskôr cúvali smerom na Handlovú, potom sme išli dopredu na nákladnú stanicu a odtiaľ sme zacúvali do prievidzkej stanice. Cesta bola príjemná, síce v trojuholníku, v triangeli, nás to už trochu hrkotalo, ale bolo to celkom príjemné. Mohol som byť rovno v kabíne, nie len vo vagóne, mohol som sa pýtať na čo som nepoznal a mohol som byť vlastne priamo v akcii, keď sa tá lokomotíva otáčala. Po príchode do stanice Albatros načerpával energiu, presnejšie vodu. Prievidzke depo má ešte stále funkčné staré vodárne, ktoré boli voľakedy prakticky na každej väčšej stanici. Okrem seba priviezol Albatros do Prievidze ešte jednu raritu, prezidentský vozeň. Vagón z obdobia prezidentovania Gustáva Husáka je jeden z dvoch vyrobených na tento účel v roku 1971. Zaujímavý je aj tým, že sa zachoval v pôvodnom stave. Je s ním spojená tá história, kedy vlastne ešte vládni činitelia sa prepravovali na rôzne rokovania a podobne takýmito vozňami. My ho máme ako Albatros klub vlastne v patronáte, staráme sa oň a vlastne na takýchto akciách, vlastne ho vozíme na všetky akcie. Členovia Albatros klubu robia jazdy pre deti dvakrát do roka, na Medzinárodný deň detí a na Mikuláša. Historický párny rušeň je stávaný na dlhé jazdy a nemá problém prejsť stovky kilometrov. Má za sebou napríklad aj trasu do blízkosti nemeckého Norimbergu. 170-kilometrový úsek medzi Prievidzou a Bratislavou zvládol za 4 hodiny, ale to len preto, že trať z Leopoldova do metropoly Hornej Nitry je veľmi pomalá. Samozrejme treba rešpektovať, že ide o mimoriadne jazdy a železničiari ich musia dostať do svojho grafikonu, ale aj tak cesta takýmto vlakom stojí za to. Potvrdili nám to deti, ktoré z Prievidze Albatros doviezol. Čo by si poprial tým ľuďom, ktorí okolo toho robia? Aby sa ešte dobre spotili, aby nás udržovali, aby udržovali tú lokomotívu, aby bola krásna, pekná, aby ju čistili a nech nám vydrží čo najďalej ešte.